Ahojte, ja vás zdravím. Ja sa volám Réka Derži a som herečka. A dneska vám prečítam rozprávku Na dobrú noc alebo Na dobré ráno. A bude to rozprávka od Jaroslavy Blaškovej, ilustroval to Vladimír Král, vydala to vydavateľstvo Buvik. A rozprávka sa volá Kozliatka. Rozprávka o kozliatkách, ale poslušných. Musím vám prezradiť, že ja sa teraz nachádzam v Prahe, takže vám môžem tú knihu ukázať len cez počítač, pretože fyzicky ju nemám u seba. Takže len aby ste videli, že aké to je krásne ilustrované, tak vám to takto ukážem. Krásne však? Tak poďme na to. Kozliatka. Rozprávka o kozliatkách, ale poslušných. Bola raz jedna koza a tá mala 3 deti. Každé ráno musela odísť do práce, aby mohla deťom kúpiť, čo treba. Kozliatka ostávali doma sami. Koza im vždy prísne nakazovala. Deti, buďte dobré. Žiadne bitky, žiadne škriepky. Na zápalky nesiahajte, dvere neotvárajte. Okolo sa túla vlk, keby ste otvorili, bolo by zlé. Oni totiž nemali kľúč. Iba taký háčik. Ten, keď zaháčkovali, dvere zatvorili. A čo keď vlk zaklope? Spýtalo sa prvé kozliatko. Počkáte, kým sa vám ja neozvem. A ako sa ozveš? Pýtalo sa druhé kozliatko. Ozvem sa tak, že vám zaspievam. A čo zaspievaš? Spýtalo sa tretie kozliatko. Zaspievam takúto pesničku, dajte dobrý pozor. Hláskom bielým a tenkým ako vlások pani koza zaspievala. Milé kozliatka, otvorte vrátka, tu je vaša mamička, tu je dobrá trávička, zelená vitamín C. Mé, mé, mé. Kozliatka dobre počúvali, poboskali mamu, zatvorili dvere na háčik a koza odišla. Za rohom už čakal vlk. Naťahoval uši a veľmi sa usiloval zapamätať si, čo koza spievala. Len čo zašla do hory, už bol pri dverách a buch, buch, buch. Kto je? Volali kozliatka. To som ja, vaša mamka. Mamka? Mamka! Otvárajte, kozlence! Hučal vlk hlasom čiernym a hrubým ako kefa na topánky. Ak si naša mamička, tak zaspievaj. A veru, zaspievam. Chlapil sa vlk a hneď tým hláskom spustil. Kozliatka moje, otvorte vráta. Ja som vaša mamička, na parohoch trávička. Vitamín V, dudlaj, dudlaj, dú. Kozliatka sa dali do smiechu. Dudlaj, dudlaj, dú, vitamín V. Kto to kedy počul? Ty nie si naša mamička. Ty si vlk, čo do školy nechodil. Tebe neotvoríme. Vlk musel odísť a deti, pretože boli dobré, dostali od mamky, keď sa vrátila po mentolke. Lenže na druhý deň musela odísť koza zase do práce. Prísne deťom vravela. Buďte dobré. Žiadne bitky, žiadne škriepky. Na zápalky nesiahajte. Dvere neotvárajte. Vlk zle spieva, ale zuby má dobré. Keby ste otvorili, bolo by veľmi zle. Oni totiž nemali kľúčik, iba ten háčik. A čo keď zaklope? Spýtal sa prvé kozliatko. Počkáte, kým sa vám ja neozvem. A ako sa ozveš? Pýtal sa druhé kozliatko. Ozvem sa tak, že vám zaspievam. A čo zaspievaš? Zaspievam túto pesničku, dajte dobrý pozor. Pretože práve pršalo, pani koza hláskom bielým a tenkým ako vlások spievala. Prší, prší, len sa leje. Dobre, zatvorte si dvere, milé moje kozliatka. Nechoďte von pred vrátka. Kozliatka počúvali, mamu poboskali, dvere zatvorili na háčik. A koza odišla. Vlk za rohom už čakal. Naťahoval uši a veľmi sa usiloval zapamätať si pesničku. Ledva koza vošla do hory, už bol pri dverách. A buch, buch, buch. Kto tam? Volali kozliatka. To som ja. Naša mamka. Mamka.
Otvárajte ale rýchlo, hučal hlasom čiernym a hrubým ako staré hrable. Ak si naša mamička, tak zaspievaj. Volali kozliatka a už sa ticho chichotali. A veru, zaspievam. Hneď to uvidíte. Zastrajal sa vlk a spustil. Prší, prší, všade blato. Nič sa neboj, moje zlato. Už mám toho dažďa dosť. Vysúšte mi čierny chvost. Kozliatka sa dali do smiechu, že vraj čierny chvost. A ich mamka je celá biela. Ty nie si naša mamička. Ty si vlk. Prezradil si sa. Tebe neotvoríme. Vlk s hundraním odišiel a kozliatka, pretože boli dobré, dostali od mamky, keď sa vrátila po hruštičke. Na tretí deň musela ísť koza zase do práce. Prísne deťom nakazovala. Deti, buďte tu dobré. Žiadne bitky, žiadne škriepky. Na zápalky nesiahajte. Dvere neotvárajte. Vlk je zlý spevák. Ale zubiská má dobré. Kozliatka? Veď viete, nemali kľúč. Iba ten háčik. A čo keď zabúcha? Pýtalo sa prvé kozliatko. Počkajte, kým sa vám ja neozvem. A ako sa ozveš? Pýtalo sa druhé kozliatko. Ozvem sa tak, že zaspievam. A čo zaspievaš? Spýtalo sa tretie kozliatko. Zaspievam túto pesničku, dajte dobrý pozor. Hlaskom bielým a tenkým ako vlások pani koza zaspievala. Na Trenčianskom moste veľký šalát rastie, na obed ho pochrúmame a tiež veľké narastieme, na obed ho pochrúmame a tiež veľké narastieme. Kozliatka počúvali mamu, poboskali ju, dvere zaháčkovali a koza odišla. Vlk čušal za rohom. Naťahoval ušiská a preveľmi sa usiloval zapamätať si pesničku. Ledva koza vošla do hory, už bol pri dverách a na drevo buch, buch, buch. Kto je? Volali kozliatka. To som ja. Vaša mamka. Mamka. Mamička. Otvárajte. Ale hneď, lebo vás zožeriem. Či nezožeriem? Nie, veď ja som koza. Vaša mamička. Táral vlk, lebo sa mu už od hladu všetko poplietlo. Chichúňali kozlence. Ak si naša mamička, musíš spievať. Čo sa tam chachocete? Chachotáče, chachotavé! Už aj otvárajte, kým vravím po dobrotky. Spievaj, spievaj! Volali kozliatka a stále sa smiali. Čo si vy myslíte? Ja som, čo som. Ja mám hlas, že by som mohol predávať meter za 10 korún. Alebo aj za 20. Chvastal sa vlk, no kozliatka len... spievaj, spievaj. Vlk sa nadul a spustil tým hlasom čiernym a hrubým ako diera do komína. Pri Trenčianskom moste volá, čo tam rastie. Kapusta, kapusta. Hej, kebiasoň, klobása. Kozliatka sa smiali, až spadol z police hrnček, ale nerozbil sa. Kapusta, klobása, kto to kedy počul? No čo bude? Tak otvoríte? Už aj otvorte, kričal vlk. Neotvoríme, neotvoríme. Ty nie si naša mamička, ty si vlk. Hlúpy vlk, čo do školy nechodil. Tebe neotvoríme. Vlk sa veľmi rozhneval. Rovnou cestou si to namieril k učiteľovi spevu. Myslel si, že spieva ako slavíček, že jeho spev je čistá krása a keď ho učiteľ začuje, pošle ho do divadla medzi najslavnejších spevákov. Všetci mu budú tlieskať, v novinách o ňom písať a kozlence, chachotáče mu prinesú raňajky do postele. Učiteľ spevu vlka vypočul. Aj do hrdla mu pozrel. Potom úctivo s ohľadom na vlčie zuby povedal. To je vážený pán vlk.
Hlas by nebol zlý, ale pamäť vám neslúži. Čo keby ste sa dali na iné umenie? Na aké? No na aké? Zahúčal vlk. Učiteľ sa naklonil a niečo mu pošepkal. Od tých čias možno vlka vidieť v Bratislave na stanici. Nosí ľuďom kufre. Má čiapku ako palacinka, v gombikovej dierke sedmokrásku, podľa nej ho poznáš. Za to, čo si zarobí, kúpuje si v bufete párky a je veľmi spokojný. Iba keď začuje tranzistor, frfle, hučí, zuby cerí, lebo si spomenie, ako spieval. Kapusta, kapusta. Koniec. Ja vám ďakujem, že ste tu boli so mnou. Vašim rodičom aj vám prajem, aby ste boli zdraví a aby ste mali veľa radosti. Budem sa tešiť aj na budúce. Ahojte.